poslednom čase sa ma kamarátky pýtajú, aký parfém si striekam, no ja naozaj žiadny nemám. Práve som nahradil všetok prací prostriedok doma týmito perličkami na bielizeň. Čoskoro príde zima. Používam ho na pranie a uskladnenie mimosezónneho oblečenia doma a voňať bude aj ďalší rok. Má 5D dizajn priehradky 5 v 1, ktorý kombinuje čistotu, zmäkčenie, odstraňovanie EŠKVDHRN, ochranu farby a zachovanie vône. K práčke nie je potrebné nič pridávať. S týmto sa vám to podarí. Pri kontakte s vodou sa láme a ľahko sa umýva s nízkou penou. Oblečenie s ním vyprané je nielen čisté, ale aj voňavé a hebké. Teraz výrobca predáva veľké sudy so 140 guľôčkami za nízku cenu, aby zvýšil predaj. Jedna perlička dokáže vyprať naraz 7 kusov oblečenia a 2 veľké sudy sa dajú používať dého. Poponáhľajte sa a kliknutím na odkaz si ho kúpte.